najbližších súperoch. Všetko jednoducho do seba zapadlo, je to náročná, tá medailová mozaika veľmi ťažká, všetko musí do seba zapadnúť a s neskutočnou presnosťou. Že nám to dnes vyšlo, teda počas celého tohto turnaje, je priam neuveriteľné. Keď si spomenieme na ten prvý zápas, výprask od Kanady, kto by to vtedy povedal, že v záverečný deň tohto turnaja naši získajú bronzové medaily. Tomu by neveril ani najväčší optimista. To by sa dokázali vlastne pozbierať po tej prvej prehre a vyhrať s Finmi druhý zápas, tak to bolo znamenie, že v tom mužstve nejaká sila je a naozaj hrali dobre. Dneska ten dnešný výkon bol, ako sme už spomínali, bol najlepší výkon z celého šampionátu. Chlapci hrali dobre dopredu, hrali dobre dozadu. To je dôležité. V ofenzíve sa vyrovnali Švédom. Boli sme lepší, sme zaslúžene vyhrali dneska. No, v defenzíve sme boli lepší. To je bez debaty. No. To je naozaj paráda. Takže ten výber Jana Filca spred 16 rokov našiel svojich nasledovníkov. Pripomeňme si aj ten menoslov, Karol Kryžan, Jan Lašák, aj z toho uvidíme, že akí hráči vlastne sa vtedy objavili v tom výbere. To boli brankári. Laco Naď, ktorý vlastne hat-trickom režíroval výhru tiež proti Švédsku v zápase o bronz, žiaľ už nebohý, Zoltán Bátovský. Potom Martin Cibák, Vladimír Nemec, Marian Gáborík, Miro Zálešák, Peter Sejna, Martin Čakajík, Michal Hudec, Roman Macošek, Peter Podhradský, Ladislav Harabín, Martin Bartek, Ľubomír Pištek, Martin Hujsa, Peter Smrek, Michal Košík, Tomáš Nádaždí, Juraj Slovák, Marek Priechodský, Branislav Mezej. Vidíme, že veľká väčšina tých mien sa presadila následne aj vo svetovom hokeji, zahrali si v krásnych ligách. Tak veríme, že aj tento slovenský ročník, keď dominantne ročník 95, zrejme aj 96 a 7 sa nájdú v našom výbere, bude mať jednoducho nasledovníkov v tom zmysle, že aj títo chalani budú mať peknú hokejovú budúcnosť, že si zahrajú v dobrých ligách a že aj v seniorskom týme nášmu týmu a našej reprezentácii doprajú medailový úspech. Tomu menoslovu nášmu sa dostaneme, keď sa budú dávať medaily, medzi tým najlepší hráč na švédskej strane Jens Löke. Dokonca aj ďaleký východ má zastúpenie v Kanade. No a nemohlo to skončiť inak ako Denisom Godlom. Ten bol vyhlásený druhýkrát za nášho najlepšieho hráča po tom prvom prekvapujúcom víťazstve proti Fínsku, keď náš tým naznačil možnosti. Ale to bolo naozaj ešte aj o kúse šťastia, lebo 5-krát za Denisom zvonila žrbka. To pri víťazstve 2-1 má svoju hodnotu, keď tým súpera 5-krát trafí brankovú konštrukciu. To už nebola náhoda, to mala si len tak vyrátané a to k tomu patrí. Keď chceme dosiahnuť úspech, tak to šťastie k tomu určite patrí. Ale treba pochváliť chlapcov, ako naozaj dnešný výkon vynikajúco vpredu, dali góly, hrali s chuťou a vzadu bezchybne, ako naozaj po včerajšom ťažkom zápase. Tu sú traja naši najlepší hráči, Martin Révaj, Kristian Jaroš a Denis Godla. To sú hráči, ktorých určuje tréner. Najlepší traja hráči na celom turnaji. Sú vyhlásení z každého týmu, tiež cenný úspech a myslím, že tie hodinky nikto nikomu závidieť nebude. Áno, vlastne je to z každého postupu. Brankár, obranca, útočník. Niekedy to tréneri zvolia inak, ale tentoraz sa Ernest Bokroš rozhodol takto a s jeho rozhodnutím polemizovať nebudeme, pretože na tomto turnaji a pred ním v podstate zlé rozhodnutie ani nespravil. Možno sa dalo polemizovať o niektorých nominačných menách, ale jednoducho zobral to na seba. Je to jeho zodpovednosť, je to jeho právo a história mu dáva za pravdu. No, tak to má byť. Tréner má byť zodpovedný za svoje mužstvo a zobrať hráčov, ktorým on verí. Robert Hack, Lukas Wallmark a kapitán Jakob de la Rosse, vyhlásený ako najlepší traja švédsky hráči na tomto turnaji. No a už sa nevieme dočkať toho najkrajšieho možného okamihu. Smutný Nylander. Môžeme taký odkaz mu poslať. William, nesmúť. V Air Canada Center ťa ešte čakajú krajšie časy, viacero víťazných zápasov. A dnes boli Slováci nad sily Švédov, nad sily krajiny, ktorá má naozaj fantastický systém výchovy hráčov. O to viac si musíme ceniť tento úspech, pretože pred turnajom bola po Kanade najväčším adeptom na zlatú medailu určite švédska reprezentácia.
Tí Švedi nám sedia, ako som už spomínal, tak... No ako kedy, podľa obdobia to záleží, ale dá sa... Ale máme s nimi dobré skúsenosti. Priateľný, super. No. Aj vlastne aj tú poslednú bronzovú medailu sme vyhrali proti Švedom, keď si hovoril, že Laco dal hat-trick. No áno, v 20-ke, áno. Teraz zase, takže je to taký priateľný super pre nás. Na sociálnych sieťach práve Janko Lašák bol celku aktívny, dúfam, že sa nenahnevá, keď to na ňo prezradím. Už po tom vyhratom štvrťfinále vyjadril velikánsku podporu nášmu tímu a predovšetkým Denisovi Godlovi, vidíme tam aj generálneho sekretára nášho zväzu, Otazíkoru, ktorý si nenechal ujsť túto šancu a dáva medailu Denisovi Godlovi, Martinovi Révajovi, ďalším menám David Okoličany, náhradný brankár, aj tretí golman Daniel Gibl má podiel na tejto medaile. Obrancovia Mislav Rosandič, Erik Černák, Matúš Holenda, Christian Jaroš, Marko Hochel, Patrik Bačík, Dominik Jendrol, Branislav Pavúk. Poďme k útočníkom. Patrik Kojš, Pavol Skalický, ktorý dal ten rozhodujúci, rozdielový, víťazný gól. Matúš Sukel, Peter Cehlárik, Matej Pavlovič, Samuel Petráš, Radovan Bondra, Michal Kabáč, sme videli práve Jendrola, Dominik Rehák, Robert Lantoši a David Šoltés. Učme sa tieto mená, pamätajme si tieto mená, pretože práve z nich je veľká pravdepodobnosť, že sa má zrodiť zárodok budúcej reprezentácie a my veríme, že budúcej úspešnej aj seniorskej reprezentácie. Už nepatríme k tým úplne pravidelným medailovým adeptom, ako to bolo v tom úžasnom období v rokoch 2000 až 2005, ale prekvapiť môže každý a tento turnaj ukázal, že prekvapiť môže aj Slovensko a že vieme vyhrávať ťažké zápasy, keď si všetko sadne. Áno, treba vyvinúť prácu trénera Bokroša a myslím si, že by sme sa mohli od takejto práce odraziť. Aj ostatní tréneri by mali trošku si vziať príklad a na takýto turnaj sa treba pripravovať, treba sa vzdelávať, treba držať krok s tým svetovým hokejom a možno, že toto je taký dobrý impuls na to, aby si naši tréneri, trošku aj tí mladší, aby začali trošku držať krok s tým hokejom, aby sme takéto úspechy dosahovali častejšie a nebolo by to len po 16 rokoch zase medaila, ale aby to bolo častejšie, pretože ja si myslím, že sa to dá. Tam ide len o to, ako sa chce a keď sa ten správny systém nastaví a vyberú sa hráči, ktorým tréner verí, tak sa všetko dá. No a ja si myslím, že všetko začína v tréneroch. Kapitán Martin Révaj preberá aj tú tímovú trofej, úžasný úspech slovenskej bronzovej hokejovej partičky, tak si to chlapci a páni všetko užite. Teraz to bude v Kanade veľká party a úžasná cesta domov. Urobili ste veľkú radosť celému hokejovému Slovensku a tie prebdené noci za to určite stáli. Ďakujeme vám za to, že ste opäť dostali hokejové Slovensko na nohy. Ďakujeme a gratulujeme.